tri, vyhral som, či viem ojak. Otrokom. Zle. Dobre, ešte raz. Poď. Raz, dva, tri. A, dávaj. Je to stroj a má to 4 nohy. Počkaj. Stolička. Je dobre. Zle! Aaaa! Správna odpoveď bola auto! Ja som to dožil! Poď ešte raz! Poď! Raz, dva, tri! Dobre, vyhral som. Prečo sa hovorí človeku, že je mlyn? Ha! Také ľahké! Lebo veľa kaká! Poď! Správne som povedal, že? Nie! Ty kráva, to kde si ma doniesla? Ja umieram od smedu. Upopej sa, určite tu niekto bude. Pozri, tam niekto je. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. To čo oni robia? Chlapci! Ahojte, chlapci, čo vy tu? Nič, iba sa tu faskujeme. Chlapci, poďte na pomoc. Ta černou je moja, moja, čo si rozprávaš? Poďte, poďte tam. Nemáte tú vodu? Áno, máme. Je veľmi krásna. Máte pekné lodičky. On je blbý. On si ma obzeral ako keby neviem čo. Hej, môj kamarát není blbý, on má meno. Lloyd. Harry, ja chcem vodu. Idem, baby. Nie sú postihnutí. Lloyd, tie krásne baby chcú vodu. Harry, a kde je problém? Žiadnu vodu nemáme. Čo by sme nemali, poď. Dory, ty kde sú toľko? Tu je vaša voda. No konečne. Baby, už máme vodu. Šarlotka, rýchlo otvor. Tak to tým bude chutiť. Harry, dobrý nápad, čo? Jasné, Lloyd. Už je mi aj lepšie. Chlapci, takú vodu sme ešte nepili. To je špeciálna, len pre vás. No my musíme už ísť. Poďme, baby. A odmena nebude? Ako odmena? No, že sme vám dali takú kvalitnú vodu. Za vodu odmenu? Lloyd, oni sa nám smejú. Ty uchyľa, spusti ma! Poďte za fašinky! Bobej! Harry! Nemaj benzín! Ježiši Maria, čo to robíš, ty debil? To bude mesto. Už si hlavne meru. Ja som šikovný. Ty si debil? To čo piješ? Prečo? Ty si debil, však to je náš moč. To je jedno!